Dneska predpoveď hlásila zlý čas, no ale z búrky sa vyklul neskutočný vietor, ktorý vie fúkať na niektorých miestach, ako napríklad na Balatóne alebo tu na Merene. To znamená, tým, že je to jazero plitké, sa tu zdvihnú strašné vlny a nastáva absolútny mordor. Udice sú krížom krážom domotané, strašný bordel je na šnúrach. V prípade záberu z mojich skúseností môže byť problém pri navíjaní. To znamená, keď máte veľa bordelu, teraz ide topol, sa to nachytá na vlas a skrátka nepretlačíte to cez navíjak. No a to sa samozrejme aj stalo. Na pravý prúd, nie, na stredný. Jazda ako blázen, no tak som to zdvihol, cítil som ťažkú rybu, no a začala zdolávačka. Zdolávačka taká, že som mal problémy sa udržať na nohách, no ale skrátka bojoval som. Rybu som dostal až skoro pod nohy, no ale tam nastal ten problém, o ktorom som pred chvíľou hovoril, že kvôli špine na vlastu som nevedel tú rybu zdolávať. Vytrhal som asi z vlasca, nejako sa mi to podarilo pretlačiť, no a v podberáku sa ocitol 19-kilový amur. No škoda, že to nebol kapor, ale skrátka vďaka Bohu aj za toho amura. No tak sme ho odvážili, pofotili sa, pustili sme ho do vody. No ale tým, že som navinul kopec toho bordelu do cievky, tak chcel som sa samozrejme toho zbaviť a nič lepšie ma nenapadlo ako nahodiť ostatok, rukou vyťahať šnúru z cievky a dostať sa až na ten bordel, ktorý bol pod 100-metrovým návinom šnúry. Vôbec som si neuvedomil, že je vietor, že lietajú konáre, tak som to vyvinul, očistil a začal som navíjať. No len samozrejme vietor mi to celé dochlpil, miesto ľahkej roboty, čo som si myslel, som zrazu mal neriešiteľný problém s navitím šnúry naspäť. No, tak som musel urezať, naviazať všetko a prichystať udicu na vývažku. Do toho prišiel druhý záber, 2 zlepené zábery behom pol hodiny. Tak túto rybu som cítil, takisto bez šance kvôli nánosu špiny na vlasce, nevedel skrátka som to dostať nie už do navijaku ani cez horné očko. Ryba sa vyrezala a bolo po nej. Všetko nachystal, obidva prúty, obidve udice sa mi podarilo pekne uložiť, tak sú na mieste, zakrmené, všetko vysypané a čakáme. Veľmi dobrý materiál. Posledné ráno hodnotím tak, že neprší nám, čo je vynikajúce. Svieti slnečko a pijeme kávu. Z rybárskej stránky všetko dopadlo výborne. Včera sme mali pekného kapríka večer, pekná jazda v noci. Čakali sme nad ránom ešte, že niečo príde, ale už jednoducho vodník rozhodol tak, že nič. Stačilo. Že aj na budúce bude. Tak sme sa aspoň dobre vyspali a teraz ideme baliť a budeme sa tešiť, kedy sem zase prídeme. Takže tak. Ahoj.